Kým iné závody postihla kríza, v spoločnosti Tatramat ohrievače vody sa za posledné 2 roky neprepúšťalo. Naopak plánujú prijímať nových zamestnancov, a to aj vďaka neustálej inovácii závodu. Naposledy spustili do prevádzky novú nástrojáreň, v ktorej už našlo uplatnenie 6 nových zamestnancov. V nástrojárni sa budú vyrábať formy používané pri výrobe plastových dielcov v rámci koncernu Stiebel Altron. Nástrojáreň, ktorá sa rozprestiera na ploche 450 štvorcových metrov, postavili za 6 mesiacov. Táto nástrojáreň bola zhruba tu investovaný do 1 milióna eur. Pre Poprad a región nástrojáreň predstavuje predovšetkým nové pracovné príležitosti. Na začiatok tu našlo uplatnenie 6 odborne zaškolených pracovníkov. Za plnej prevádzky ich bude podstatne viac. Cieľ je prebehu niekoľkých rokov tu zvýšiť tú kapacitu na 30 ľudí. Samozrejme, že musíme nájsť kvalitných ľudí, lebo to je teraz momentálne veľký problém. To, že sa do popradského závodu Tatramatu investuje aj vďaka schopnosti spoločnosti reagovať na potreby trhu. Okrem už zabehnutej výroby ohrievačov vody, ktorá má pod Tatrami 50-ročnú tradíciu, veľa očakávajú od rozšírenia výroby nových typov tepelných čerpadiel. Začíname spúšťať výrobu tepelných čerpadiel VVK-čiek, čo sú novinky pre celú Európu, aj nový rad tepelných čerpadiel LVZ, čo je maximálne technologický prínos pre Poprad s veľa nových znalostí a nových komplikovaných technológií. Spoločnosť Tatramat zaznamenala minulý rok obrat zhruba 20 miliónov eur. Od roku 2004 je súčasťou nemeckej skupiny Stiebel Altron, ktorý pokračuje v ďalšom rozvoji popradského závodu.